Každý chce byť dnes bohatý, ale málo kto vie prečo. Keď som mal 10 rokov, chcel som pod stromček dostať moju vysnenú hračku, viesnú loď od Lego Ninjago. No musel som sa uskromniť pre niečo menšie, pretože mi bolo povedané, že na to nemáme peniaze. Už vtedy som si uvedomil, ako nedostatok peňazí negatívne ovplyvňuje môj život. A rozhodol som sa to zmeniť. Skúšal som všetky možné brigády. Od rozdávania letákov, keď som mal 12 rokov, až po rozvážanie jedla v mojich 18. No vedel som, že ak sa naozaj nechcem strachovať o peniaze, tak takáto práca nepripadá do úvahy. Takže som sa rozhodol, že budem zarábať online. Skúšal som day trading, zablokovali mi profil. Skúšal som NFTčka, odskemovali ma o 700 €. Chcel som to vzdať, až kým som nenarazil na jednu online komunitu určenú pre zarábanie online. Povedal som si, že ak toto bude scam, tak už na to kašľam. Našťastie nebol a stačilo mi len sa naučiť nejaký online skill, ktorý som následne ponúkal podnikateľom a výmenou hodnoty zarábal peniaze. Môže vidieť, že to nebolo len tak. A aj keď už zarábam nejaké peniaze, tak to stále nie je dostatok na to, aby som sa uživil len čisto z podnikania. Každopádne ma sleduj na mojej ceste zarábaním online.